Na Slovensku a v susednej Českej republike sa o lesy v priestoroch, kde cvičí armáda, stará štát. História sa začala písať v roku 1928, kedy sa v bývalom Československu zriadili vojenské lesné podniky. Od roku 1993 po rozdelení republiky funguje v každom štáte samostatný podnik. Spolupráce s vojenskými lesy majetky ze Slovenskej republiky je přirozená. Začínali jsme vlastně společně, takže je to celkem mezi těmito dvěma státními podniky, je to naprosto přirozená cesta. Kedysi jsme byli jeden podnik, samozřejmě po rozdělení republiky se rozdělili aj podniky, ale neznamená to, že naše vzťahy nějakým způsobem ochladly. Práve naopak, snažíme sa tú družbu udržať aj vzhľadom na to, že obospodarujeme špecifické územia a vieme si odovzdávať skúsenosti z týchto oblastí. Je veľmi dobré, ak máme s kým komunikovať a vlastne si porovnávať nejaké výsledky skúseností a naučiť sa aj nové veci. Jednou zo spoločných tém je lesná pedagogika, ktorú prezentovali nedávno na výstave cestovného ruchu v Bratislave. Zaměřujeme se tím nejenom na ty děti předškolního, školního věku, ale i na rodiče a na pedagogy. Je to pro nás jako významná záležitost, aby jsme veřejnosti ukázali, co se vlastně v tom lese, v zemědělství a v té myslivosti děje. Musíš přijedit, dávaj, dáš tam já bukvicu. Jde o zážitkové učení. My neposkytujeme informace len nějakým strohým odovzdávaním rozhovorom, ale mnohé věci si můžou ochytat, ochutnat, počuť, vidět, prostě zažít. Venujeme sa deťom na základných školách, materských školách, aj na takýchto výstavách. Vlastne prezentujeme lesnú pedagogiku a venujeme sa deťom, mládeži, ale aj dospelým. Okrem zážitkového vyučovania spája lesnícke subjekty aj ďalšia aktivita, a to poľovnícka turistika. V lokalitách, kde je to možné, vytvárajú aj možnosť oddychu pre širokú verejnosť. Typicky je závod Kežmarok, kde už tá vojenská činnosť sa nevykonáva. Tam je možná aj tá turistika. Má to samozrejme svoje specifika, tam, kde sú aktivní vojenské újezdy, ktoré sú u nás dneska 4, tak tam samozrejme v súčasnej dobe, kdy armáda hodne cvičí, tak tam tá turistika je hodne omezená, respektíve skoro nemožná. Nicméně máme lokality, dva zrušené vojenské újezdy, ako je Ralsko a Brdy, a tam tady tú turistickú možnosť lidem poskytujeme pomerne ve veľkým rozsahu. V letošním roce jsme zrekonstruovali na divizi Brdy zámeček Tři trubky, poměrně krásná stavba, a vybudovali jsme tam návštěvnické centrum. Manažovanie lesov vo vojenských výcvikových priestoroch prináša efekt napríklad aj včelárom. Včelářství my neprovozujeme reálne, ale máme memorandum s Českým včelařským svazem a snažíme sa im poskytnúť naše prostory pro chov včel. Možno sa kolegovia v Čechách nechajú inšpirovať nápadom našich vojenských lesníkov. My sa v spolupráci s Zväzom včelárov rozhodli, že pomôžeme. No a hľadali sme cestu ako, tak samozrejme prvá vec sú finančné prostriedky, tak sme sa rozhodli, že pomôžeme každému včelárovi, ktorý včelárčí u nás vo vojenských lesoch priamou dotáciou na jednu rodinu. My sme vlastne upustili od platenia prenájmu pri kočovaní včelstiev. To bola taká prvá pomoc a ďalšiu pomoc rozvíjame teraz v spolupráci s Zväzom včelárov. To znamená, že snažíme sa vysadiť medonosné dreviny. V rámci Slovenska sme vysadili zhruba 400 líp a teraz na jar sme vysiali v našej lesnej škôlke na Viouse, na odčetnom závode v Kamenici nad Cirochou, semena líp, semena ďalších medonosných drevín. A to bola posledná informácia dnešnej relácie Halaly. Vďaka za pozornosť, lesu a lovu zdar.